čas, ani sa nič nestalo, ne? Nie je zima. Dobre, tak pokračujte ďalej. Tak ja sa tam a tam sa treba to spoločne. Len 10 sekúnd. Vy chcete dovolili v prvom rade mátka bytí, kraj to dovolí. A musíme sa im postaviť, musíme trpezlivo vysvetľovať, že to, čo nastúpili, je cesta do pekla. Iná možnosť nie je. Tu sa už nemožno vyštancovať a schovávať a že nič nebude. Musíme ísť do tvrdej konfrontácie so svetonázorom, ktorý je chorý a zhubný. Tak toto je strana. Želám z celého srdca, aby ste takéto nič nezažili, jak zažila moja rodina a veľa rodín. A buďte na svojich detkov, babkám, pradetkov hrdí. Veľmi mi to ublížilo, pretože ja som do poslednej chvíli verila, naozaj som verila všetkým Slovákom, že takéto niečo sa nebude, že to sa určite nestane, pretože mám taký pocit, že Slováci zabudli na svoju históriu, na to, čo sa tu dialo.